Ahojte po dlhšej dobe. Dneska sa prevezieme blízko Revúcej. A síce pozrieme si dva zaujímavé tunely, ktoré neboli nikdy dostávané. Jeden sa volá Slavošovský, druhý Koprážský. Tieto tunely sa začali stavať cez vojnu, keď nám bolo odobraté južné územie a traťové spojenie nebolo možné. No ale potom, po vojne, keď sme južné územie dostali naspäť, sa zistilo, že tunel už nie je potrebné dostavať ani jeden, ani druhý. Tak ostali ako pamiatka technická, nedokončená. Tuto stojíme práve pri Koprážskom viadukte. Toto je Koprážsky viadukt. Vidíte aj zhora. A hneď za ním nasleduje, tam trošku ďalej, jak začína horička, tam nasleduje tunel. Tam sa ide bicyklom asi také 2 km a tam prídeme k Slavošovskému tunelu, ktorý je podstatne dlhší, ale k tomu sa dostaneme až v závere túry, pretože prejdeme Koprážský a potom cyklistickou túrou cez hrebeň popri Ochtinskej Aragonitovej, na druhú stranu ponad Slavošovce horami, nad Slavošovský tunel a potom z druhej strany prejdeme Slavošovský a v zápätí Koprážský. Je to veľmi pekná túra, už som to niekoľkrát absolvoval, ale teraz chcem objaviť pekný okruh, ktorý sa mi minule nepodarilo. A ideme na to. Dneska výnimočné so svetlom. Je to tak trošku v počiatku rozbité a hlavne pozor, pretože v strede ide rizňa. Asi som to trošku presekol, bude to nejakých 250 metrov. No, keďže včera celku večeru výdatne pršalo, tak asi nejaké blátka budú, ale čo s tým? No, neprerodil si Jurko, tak má čo robiť. Krásne. Toto sa mi vždy, tento úsek páčil. Toto vlastne ideme fakticky po trase, ktorá už čiastočne bola upravená. A na to sa mal postupne klásť zvršok železnice. No ale nakoniec sa to nestalo. Tu priamo cez potok sa vstupuje do Slavošovského tunelu, ale my ideme najprv lesnými cestami vlastne ponad neho, vpravo, popod hrebeň, potom k Ochtinskej Aragonitovej, okolo a zase popod hrebeň z druhej strany ponad Slavošovský druhýkrát a do vchodu a potom Slavošovský. Ideme dobre, pozrieme navigáciu, ideme. Malé ceste a na ňom doprava. Dúfam, že dnes budeme mať šťastie, nenatrafíme na medvedíka, na to má zvonček, ale veď vlastne všetky medvede vstúpili do politiky a na sídliskách, takže v horách nie sú. Krásna hora.
Volá sa toto pod Hrádkom a ideme Hrádok, Ochtínska, Argonitová 3,5, tak sa mi zdá. Rampa a už ideme skôr do takej ako kvázi chatovej oblasti. Volá sa táto lokalita Hrádok a neviem, či pôjdeme pozrieť aj na Ochtínsku, lebo sami je to mimo našej trasy. 1,3 km dodáme, hádam. A sme tu. Turistický ruch zdá sa ešte taký miernejší. Napriek tomu, že je to jedna zo 4 aragonitových jaskýn na svete, dneska je dám košom, pretože chcem si len dať čo kúpiť a pokračovať našej túry, ktorá pôjde niekde tuto, v tomto úbočí. Tuto budeme odbočovať doľava, ale nie na hlavnú, kde sa dá ísť do Revúcej a tak ďalej, ale tu doľava na túto lesnú, na tú cestu. Toto ma trošku prekvapuje, trakcia pre deti. No teda, tak späť. Tak, malo to byť tu doprava, ja som si nevšimol. Krásne sa mi viezlo cestičkou a vyzerá, že toto je správna cesta. Tak opäť je to pekným lesičkom, skrátka bez turistickej alebo cykloznačky, trošku utrasená, zrejme to bola nejaká furmánska cesta, vykladaná kameňmi, ale tu to zmizlo. A tu sa blížime na nejaký najvyšší bod, potom budeme mierne zjazdovať. No a máme za sebou už asi, pozriem, no, pomaličky sa blížime v polke trasy. Tak sme sa dostali z lesa. Prišiel som práve hrebeňom cez rampu ďalšiu. A teraz sa mi zdá, že na tej Slavošovskej strane sem tam aj niečo uvidíme, nejaké pohľady. Teraz to pôjde dlho dole, takže stratíme hodne výšky. Takže už niečo na tom bude, že ešte nejakých 500-600. Tu je konečne nejaký výhľad. Zatiaľ bohužiaľ neviem, kde to je. Veľmi pekný úsek. Priam nejaký lesopark, keby to bol. Teraz ideme prudko doľava. Je tu už modrá turistická značka. Tak toto bola pekná pasáž, zjazdová. A dorazili sme už tesne pred obec Ochtina, ktorá sa tam nachádza. A za chvíľočku, možno minútka, sa napojíme na cyklotrasu, presnejšie značenú. Čo to tu je? Ochtínsky potok 1,2 km, Slavošovský tunel bude ešte 10,2 za Ochtínou a už po peknej cyklotrase, zatiaľ peknej 10 km. Ešte máme asi do cieľa nejakých necelých 14 km. Som na vrchole prvého stúpania. Neviem, koľko to bolo, našlapnutých asi tak 300 metrov. Teraz bude kilometrik zjazd a potom kilometr je začo výšlap. Tam vzadu asi sú Slavošovce, bolo ich trošku vidno. Ideme za rohom a ideme zase trošku dole. Prešli sme 971 výškových, práve sme minulých vrchol stúpania, alebo teda nachádzame sa na ňom. A ešte nám má zostávať vraj 306 metrov. Tak to sme už blízko. Dúfam,
Ten vstup by mal... Tu je. A tu po schodoch dole. Neviem, prečo je to takto po schodoch, ale pravdepodobne najprv sa stával tunel a potom sa mal urobiť nájazd. Ale keďže k tomu neprišlo, tak tunel, do neho sa musí vstupovať takýmto spôsobom. Takto vyzerá vchod. Máme 35 km a dúfam, že som sa nemýlil, keď som hovoril, že má 2 km. Tak ideme na to. No, už to opravili cestičku, ja si pamätám, tak tom bol tiež taký jarok v stredu. Tak som to zariekol, jarok je tu. A už sa nenatriasame pomaličky. Tunel nemá rovinu, teda je v zákrute vedení, tak vlastne nie je vidieť na druhú stranu a to je dosť depresívne. Idem klesaním, to znamená, že v opačnom smere by vláčik stúpal hore kopcom. A je tu 14,4 stupňov, možno, že to ešte klesne trošku. Trošku na nás poprší. A sme vonku. A vyteká z neho takýto potôčik, lebo tam preráža voda. No a pokračujeme touto roklinkou. Tuto sa chodí normálne, peši dole na prechádzku po tuneli. Cez potôčik a sme na našej pôvodnej trase. Pekný pohľad. Trošku schodíku. Tak. A sme vonku. Teda viadukt, pozrieme sa, či by sa nedal prejsť na bicykli. A sme tu. Tak, skvelá túra. Prešli sme nejakých 40 km a napapať sa a domov.